Ako sa slušnosť neslušnosťou stala. Poviem vám jeden príbeh o slušnosti. Bola raz jedna slušnosť, ktorá sa rada prechádzala medzi ľuďmi. Všetkých zdravila, usmievala sa a snažila sa ľudí rozveseliť. No márne. Väčšinou ľudia si ju nevšímali, neodzdravili, neusmievali sa, podozrivo gánili a niektorí si ťukali na čelo. O čo sa tu vlastne táto snaží? Slušnosť bola smutná. Keď prišla domov, rozplakala sa. Celý deň zdravím ľudí. Komunikujem. Usmievam sa. A ľudia to asi nechápu. A skôr majú zo mňa pocit, ako by som bola šialená. A vôbec si ma nevšímajú. Ako keby som bola iba vzduch. No nič. Zajtra urobím presný opak. Nebudem sa ja veru usmievať. Nebudem ja nikoho zdraviť. A každý, kto sa mi pozrie do očí, budem na neho zazerať. Ako povedala, tak aj učinila. Ráno vstala a obliekla si čierne šaty. Keď vyšla z domu, klepotala svojimi opätkami natoľko, že ju bolo počuť až na koniec ulice. A ľudia si ju začali zrazu všímať. A potichu si šepotali. Haha, to bude nejaká namyslená dámička. No ona na každého zazerala. A keď ju pozdravili mladí páni s úsmevom na tvári, zamračila sa a neodzdravila. Bola ticho. A v ozvene ulic boli počuť iba jej nahnevané kroky. Keď prišla domov, uvedomila si, že pozornosť v očiach ľudí na ňu stúpla. Ľudia sa o ňu viac zaujímali, viac usmievali, pozerali, zdravili a šepotali a boli zvedaví. A tak slušnosť neslušnosťou sa stala. To dobré a slušné v sebe maskovala a na povrch iné hrala. A s radosťou kvôli úspechu iba pózovala.